Máme nový kalendárny rok a predpokladám, že aj v Speedway klube máte opätovne novú, a teda budete mať novú sezónu a kopec nových vecí. Tak, samozrejme štandardne o takomto čase, ale začneme tým rokom minulým, teda kvázi nejakou bilanciou. Čo ste všetko spravili, čo ste chceli spraviť a nespravili, lebo a čo sa vám možno nepodarilo tak, ako ste si predstavovali? Tak minulá sezóna v podstate bola jedna z tých náročnejších. Podarilo sa nám zorganizovať v podstate podujatia, ktoré sme aj mali naplánované, našťastie, aj keď boli tam problémy trochu s počasím. Zorganizovali sme 8 medzinárodných pretekov, z toho jedny majstrovstvá sveta a jeden európsky pohár. Pričom ten európsky pohár bola, dá sa povedať, prvá taká významná súťaž, ktorá vyvrcholila na Žarnovskej ploche dráhe v doterajšej histórii. Ja sa vrátim k tým majstrovstvám sveta, boli to najvýznamnejšie preteky v minulej sezóne na našej ploche dráhe a jedný z najvýznamnejších v rámci Slovenska. Čo sa týka ďalších tých vecí, organizovali sme samozrejme ligové preteky, zúčastnili sme sa troch ligových súťaží, najvýznamnejšej Československej extraligy, Pohára priateľstva a Prvej ligy. Potom sa odjazdili medzinárodné majstrovstvá Slovenska a vlastne to bolo také gro našej činnosti. Popri tom samozrejme tréningy, najmä teda pre našich jazdcov, 33 tréningov myslím. K tomu samozrejme sústredenia sme organizovali, aj zimné sústredenie, aj na dráhe sústredenie. Mali sme tu jazdcov svetového mena, Januš Kolodžej, Maťo Vaculík, Stašek Buržák, ktorí sa venovali našim jazdcom, ktorí vlastne sa im venovali aj individuálne, aj potom skupinovo. Aj teoreticky, aj na dráhe prakticky, takže v podstate takéto veci sme sa snažili stále nejak tak vylepšovať. Každý rok sa snažíme nejak zlepšovať, aj čo sa týka organizácie, aj čo sa týka zabezpečenia toho materiálneho. Pred sezónou vlastne sme znova vylepšovali ten priestor štartu, menili sme tam mantinely, vylepšovalo sa štartovacie zariadenie. Menili sme tú ochrannú zónu medzi hlavnou tribúnou a dráhou, ktorá už teda podľahla zubu času, tak sme to všetko museli nejak tak vynoviť, rozobrať, nanovo urobiť. V podstate takéto veci ako každý rok. K tomu sme samozrejme robili aj nejaké propagačné akcie. Zúčastnili sme sa výstavy motocykel v Inchebe, Bratislave. Tiež sme boli na leteckých dňoch Sliači, tiež na Zetor 25 KP na Malej Lehote. A v podstate všade sme sa tak snažili zviditeľňovať tú našu Žarnovickú plochu dráhu a tým pádom aj naše mestečko. Taktiež sme robili plochu dráhu detí aj tu v Žarnovici a prvýkrát aj mimo Žarnovice v Horných Hámroch, kde to malo celkom dobrý ohlas. Prvýkrát sa pretekalo na tráv na tej dráhe. Takže celkom fajn. Sme boli prekvapení, že tie deti aj v okolitých dedinách sú také zapálené do takých súbojov na bicykloch a v rámci akože teda plochej dráhy. No a rôzne ďalšie akcie, do ktorých sme sa zapojili alebo teda kde sme boli prítomní, tak to bolo asi tak dosť kocké v tej sezóne. Trošku nás tam limitovali dva faktory a to boli zranenia. Zranenia Maťa Vaculíka a zranenia Patrika Búriho, ktorí si zhodou náhod dolámali členky. Maťo jeden, Paťo obi dva. A v podstate to ich vyradilo v prípade Paťa na takmer celú sezónu, v prípade Maťa na možno polovicu sezóny, alebo teda limitovalo to vo výkone. Vlastne to nás stálo aj lepšie umiestnenia v ligových súťažiach, kde sme s obidvomi rátali a v podstate to nás dosť teda tak pribrzdilo v činnosti, čo sa týka jazdcov a líg. A potom ďalším faktorom bola trošku finančná situácia, keďže na rok 2018 sme ani na jedno z významných podujatí nedostali dotáciu z ministerstva školstva. A v podstate nie len my, ale pani ministerka sa rozhodla nepodporiť ani jeden automobilový alebo motocyklový
motocyklové závody, významné podujatia na Slovensku, takže ako boli sme aj v tej skupine, bohužiaľ. Verím, že pre sezónu 2019 sa to už zmení, lebo predsa tie majstrovstvá sveta nie sú nejak finančne veľmi ľahká záležitosť, je to dosť náročné a ak to máme zabezpečiť a na takej úrovni, ako sme si zvykli a chceme sa udržať medzi tými svetovými a európskymi organizátormi, medzi tou, dá sa povedať, špičkou, tak nesmieme poľaviť z tej latky, takže dúfam, že tento rok to bude aj v tejto situácii, v tomto ohľade lepšie. Zostaňme teda ešte pri tých ľuďoch, koľko, teraz ma samozrejme budú zaujímať tí jazdci, tých, ktorých vidno, hej, samozrejme môžeš povedať tam aj ten ostatný technický personál, koľko vás v tom speedway klube je, ale hlavne teda tí jazdci, koľko mladých, aké možno, aké najvýraznejšie úspechy dosiahli tento rok. Tak v podstate treba povedať, že plocha dráha nie je masový šport a je to dosť náročný šport a výchova takého pretekára trvá niekoľko rokov a stojí niekoľko tisíc, možno 10-20 tisíc v podstate a my máme momentálne 6 našich odchovancov, ktorí štartujú teda pravidelne na pretekoch, ktorí absolvujú priemerne cez 30 pretekov za sezónu. Ani jeden z nich nie je zatiaľ profesionál, sú to chalani, ktorí to robia popri práci, respektíve popri škole, takže je to poriadna dávka pretekov, keďže väčšina je z nich v zahraničí. No okrem nich samozrejme máme Speedway Academy, to je taká plochodrážna škôlka alebo škola. V nej máme momentálne okolo 6 adeptov, ktorí vlastne pod trénerom Janom Danielom trénujú tak na dráhe, ako aj kondične momentálne v zime v telocvični. Vlastne týmto sa venujeme, snažíme sa ich podporovať tak po tej materiálnej stránke, ako aj po tej, že majú k dispozícii trénera a všetko, čo im dokážeme vybaviť a zohnať. Takže toto je naša činnosť tiež. A čo sa týka členstva, tak Speedway klub každoročne má okolo tých 70 až 80 členov, mení sa to samozrejme, niekto má inú prácu, zmení zamestnanie, teda bydlisko a tak ďalej, menej času, viacej času rodine sa musí venovať, ale tak okolo 70 členov. Čo tam robí toľko ľudí? Si ma prekvapil teraz, že 70, to je, dá sa povedať, nejaký servis okolo tých pár pretekárov, hej? Tak ono to zase treba tak pozrieť, že sú to jazdci, sú to ich mechanici mnohokrát, hej, takže keď odpočítame týchto ľudí, tak nám vyjde, že máme nejakých 40-50 členov a vlastne pri organizácii pretekov, keď robíme nejaké významnejšie kvalifikáciu do Grand Prix, tak tam je reálne 50 organizátorov. Keď sú to možno nejaké menej významné, tak cez 30 nás tam vždy musí byť, takže v podstate sú to takíto členovia, no a potom sú samozrejme čestní členovia alebo sponzori, ktorí sú aj našimi členmi. Ale v podstate dá sa povedať, že každý člen sa určitým podielom zapája do činnosti klubu. Keby si to teda mal zhrnúť rok 2018, tak ako by si ho charakterizoval? Podaril sa, bol progresívny, alebo stagnujete, cúvate? Čo sa týka progresu, tak bol, myslím, že progresívny aj v tom smere organizátorskom. V podstate sme sa nestretli s nejakými organizačnými problémami a všetci tí delegovaní činovníci, najmä teda na majstrovstvách sveta a Európskom pohári, ktorí boli zo zahraničia, bol tu rozhodca z Fínska, bol tu šéf Európskej plochej dráhy a tak ďalej, tak boli spokojní s našou činnosťou a svedčí o tom aj to, že vlastne pre ďalšiu sezónu opäť sme dostali kvalifikáciu do Grand Prix, významné podujatie a dokonca keby sme mali zobrať všetky preteky, ktoré nám oni núkajú, už nie sme v pozícii, že iba žiadame, ale v podstate už sú nám ponúkané majstrovstvá sveta Európy, tak by sme tu mali asi 5 takých pretekov, ale po organizačnej stránke by sa to dalo zvládnuť, ale po finančnej asi ťažko, takže v podstate takto sme. A to neponúkajú aj s peniazmi?
No to nie, samozrejme. Tam všetko platí organizátor, od zápisných poplatkov až po výplaty jazdcom, odmeny, tam sú podľa tabuliek, takže tam my s tým nič neurobíme, jednoducho musíme kalkulovať, na čo máme a na čo jednoducho zatiaľ ešte teda po finančnej stránke nestačíme. No a progres tam bol aj, si myslím, aj u našich jazdcov. Svedčí o tom aj situácia z majstrovstiev Čech juniorských družstiev, ktoré sme požiadali a išli sa teda u nás. A vlastne vystavili sme tam 2,5 dvojice, ak to tak môžem povedať, dve vlastné dvojice, Žarnica Ačko, Bčko a potom sme mali ešte, sme vypožičali Michala Danka do Pardubíc. Takže tak a tam vlastne sme obsadili na stupňoch víťazov prvé a tretie miesto. Michal Tomka s Dávidom Pacelajom sú majstri Čiech juniorských družstiev a Jakub Valkovič a Jan Mihálik sú vlastne bronzoví, takže to je taký úspech, si myslím, že sme prevalcovali Čechov, aspoň tých juniorov, aj keď ešte v tej seniorskej kategórii máme čo doháňať, keďže my tých seniorov, okrem Mateja Vaculíka, ktorý má gro činnosti v Polsku, a Patrika Búriho, ktorý vlastne začínal neskôr s plochodráhou, tak ešte seniorov nemáme, máme iba juniorov, takže majú sa k čomu rozjazdiť. To bol taký úspech. No a samozrejme potom už vystúpenia najmä Dávida Pacelaja, ktorý dokázal postúpiť do finále Európskeho pohára vo fínskom Varkause a dokázal sa výraznejšie presadiť aj majstrovstvá Európy dvojic, majstrovstvá sveta juniorov. Dobre, tak prejdeme už na nový rok. Máme v podstate už február, kedy začínate a na čo všetko sa môžu fanúšikovia tešiť? Tak v podstate sezónu budeme začínať trošku neskôr, jak sme si zvykli. Je to z dôvodu toho, že aj najmä posledná sezóna nás tak dosť preverila, čo sa týka našej dráhy a prípravy na preteky, lebo keď je týždeň pekne, je veľmi málo a potom týždeň do toho zaprší a začíname znova a znova s úpravou dráhy. Minulý rok nám tá úprava dráhy trvala v podstate skoro mesiac, kým sme sa s ňou hrali a zase napršalo a tak ďalej, tak sme si povedali, že to dáme trošku neskôr začiatok sezóny, zároveň tam potom sú veľkonočné sviatky, čiže to nás natiahlo o ďalší týždeň, takže začíname až 28. apríla medzinárodnými majstrovstvami Slovenska, kde teda na našej dráhe sa predstaví 25 jazdcov z rôznych krajín. Pravdepodobne by mal štartovať aj Maťo Vaculík a zháňame mu teda silnejšiu konkurenciu, aby teda to nebolo len také suverénne víťazstvo. Potom pokračujeme vlastne 19. mája Extraligou Československou, kde teda budeme štartovať aj tento rok. 8. júna to bude taký vrchol tejto sezóny a to bude opäť kvalifikácia do Grand Prix. Vlastne absolútna svetová špička, jazdci, ktorí sa chcú dostať do Grand Prix, respektíve sa chcú v nej udržať, budú si to musieť nejak vybojovať a jedna z tých dráh, kde sa bude o toto bojovať, je aj Žarnovica. Zvykli sme si, že v Žarnovici býva najkvalitnejšie obsadenie, lebo máme, dá sa povedať, takú spoľahlivú dráhu, dlhú, širokú, dá sa povedať, takú s dobrým povrchom, takže jazdci sem radi chodia, takže ja si myslím, že fanúšikovia sa môžu tešiť na kvalitu svetového mena. To budú najväčšie preteky? To budú áno, tie majstrovstvá sveta, také najvýznamnejšie, áno. Tam by tiež mal Maťo Vaculík štartovať, aby teda si potvrdil miesto v Grand Prix. No a potom nás čaká júlový plochodrážny víkend, 13. júla prvá liga, 14. júla ďalšie kolo extra ligy. Potom v auguste, 11. augusta, také druhé najvýznamnejšie podujatie a to finále Európskeho pohára do 19 rokov. To sú tie preteky, ktoré vlani boli vo Fínsku, kde teda Dávid Pacelaj postúpil, tak chceme, aby to bolo u nás, takže uvidíme zase tú, dá sa povedať, európsku špičku tých najmladších jazdcov, takých tých dravých do 19 rokov, tak si myslím, že to budú zaujímavé preteky. No a vlastne poslednými pretekmi by mal byť pohár priateľstva 1. septembra, kde budeme štartovať my, Česi a vlastne Ukrajina tam zostáva a namiesto Maďarov nemecký Didenbergen. Takže tým by sme mali ukončiť sezónu, ale to je tak ako oficiálne, uvidíme, akej kondícii budeme. Dobre, a na záver, keby okrem teda týchto pretekov, ktoré pripravujete, je ešte niečo v tomto novom roku, také,
čo by ste chceli, také nezvyčajné, s čím by ste sa pochválil, alebo niečo iné organizujete, tak ako ja neviem, dráha pre deti bola kedy, alebo ste pred rokmi otvárali škôlku, teda profedračnú. Je niečo také? Určite chceme robiť to, čo robíme stále, hej. Tak ako ty hovoríš, tú plochu dráhu detí, znova by sme to možno vyskúšali aj mimo Žarnovice zorganizovať, lebo deti nám stále vypisujú aj cez Facebook, kedy už bude, kedy a či bude a tak, takže to určite v tomto. V tej propagácii samozrejme výstava motocykel, ten ZTOR 25, aj iné akcie sme otvorení tomu, lebo občas nás z okolitých obcí volajú na športový deň, na deň detí, tak sme teda boli aj v Horných Hámroch. V podstate budeme organizovať znova, chceli by sme teda zorganizovať znova aj sústredenie na našej dráhe, kde by teda zase prišiel nejaký súčasný pretekár alebo bývalý pretekár takého svetového mena a trošku sa povenoval našim chalanom. V podstate teraz v piatok chalani nastupujú na zimné sústredenie na chatu Kolárová. A podobne ako v tej činnosti, čo sme robili doteraz, chceme určite pokračovať aj ďalej, možno vychytať nejaké muchy, ktoré boli, možno sa sústrediť na niečo viacej, uvidíme, ako ukáže sezóna. Ešte teraz vlastne najbližšie máme aj rôzne besedy, plánujeme na základných školách s Maťom Vaculíkom, aspoň nejaké 3-4 besedy a takéto akcie rôzne, ktoré prídu. Čiže štandardne v podstate, tak. Dá sa povedať. Tak už len nech sa vám vaše plány vydaria. Ja ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem a chcel by som sa poďakovať aj našim fanúšikom, divákom, ktorí navštevujú naše podujatia. Chcel by som sa poďakovať aj mestu Žarnovica za ochotu a za takú pomoc, ktorej sa nám dostáva. Chcel by som sa poďakovať Slovenskej motocyklovej federácii a samozrejme všetkým našim sponzorom, ktorí nám fandia a pomáhajú.